Na basketbalové derby Handlová Prievidza sme zvyknutí, na to futbalové sa čakalo takmer 40 rokov. Posledný vzájomný súťažný zápas sa hral v máji 1981 v Prievidzi a tešili sa domáci futbalisti. Vyhrali 2-1 dvomi gólmi Pisára, za hostí skóroval Matlo, vtedy sa cesty banických tímov rozišli. Žreb slovenského pohára dal po rokoch dohromady oboch súperov a futbalová Handlová si pripomenula 1. augusta 2020 staré dobré časy. Súboj susedov mal aj iný dôležitý cieľ – finančne pomôcť malinkej ročnej Valentínke Vicianovej, ktorá nutne potrebuje transplantáciu pečene. Takmer tisícka prítomných videla súboj skúsenejších domácich hráčov s novozloženým mladým tímom Prievidze. Hostia začali zakríknuto, bojovní domáci mali viac z hry a hralo sa hlavne pred prievidskou 16-kou. Už v 10. minúte Kozárik mohol otvoriť skóre, podobne Maruniak a Mário Smitka po necelej polhodine hry. V 31. minúte pohrozili aj Prievidžania kapitánom Níchom po rohovom kope Škultétyho. V závere polčasu domáci Smitka, tentoraz Martin, dal vyniknúť výbornému brankárovi Krauskovi v bráne hostí. Aj do druhého polčasu nastúpili lepšie domáci, ale pokusy Bugára a Martina Smitku neohrozili brankára Prievidze. Postupne domácim dochádzali sily, viac sa ošetrovalo a kondične lepší Prievidžania sa dostali častejšie do príležitosti na skórovanie, hlavne zo štandardných situácií. Obrana a brankár MFK Madaráš však boli na mieste. Bodka za zápasom bol pekný pokus hostujúceho Mnícha, lopta však nenašla bránu domácich. Až penaltový rozstrel rozhodol o postupujúcom do druhého kola slovenského pohára. Po úspešných strelách hostí Svitku, ZDK Spevára, domáceho Tomu, Gorduliča a Kozárika bol stav 3-3. Kapitáni Mních a ani Bugár neboli v štvrtej sérii úspešní. Keď v piatej sérii neúspel ani Krausko z týmu Prievidze, handlovský Maruniak rozhodol o výhre svojho týmu. Handlová vyhrala po penáltovom rozstrele 4-3 a postúpila do druhého kola slovenského pohára. 19. augusta 2020 privítala ho tu pod Vtáčnikom. Prvý zápas taký poriadny v tejto sezóne a neskončil dobre. V čom to bolo? No asi v tom, čo som povedal aj pred týmto ročníkom celým vlastne, týždeň alebo myslím, že dva dozadu, že to mladé mužstvo je určite nevyspytateľné a jeden týždeň hrá tak, druhý týždeň hra inač. To sú ale normálne javy, ja si myslím, že s tým sa treba vysporiadať a kročík po kročíku sa posúvať ďalej. Bolo to aj o tom, ale bolo to aj o tom srdiečku a troška by som vyčítal hráčom, aj cez polčas vlastne som to aj vyčítal, že proste s určitým strachom a obavami nastúpili v prvom polčase a nepoznal som ich vlastne. Bolo tam veľa nepresností, bolo tam veľa alibi fotbalu, bolo tam veľa nechcenia, nikto nechcel loptu, nikto. Potom niektorí zase naopak chceli veľa, dobrali to na seba, ani jedno, ani druhé cesta není a musia to pochopiť a hrať kolektívne. Bol to ťažký zápas, ako sa aj očakávalo, veľké derby, Prievidza v plnej sile, ako musíme povedať, že Prievidza naozaj nie, že by nás prekvapila, ale potvrdila to, že je právom v tej štvrtej lige, aj keď si teda myslím, že budú musieť ešte zabrať, aby mohli pomýšľať na tie vyššie priečky, ale v dnešnom zápase naozaj hrali vynikajúco a tých posledných 10 minút sme mali čo robiť, aby sme to ustražili a penalty sú penalty, no. My sme proste dali viacej od toho jednu a náš brankár chytil dve, takže veľká vďaka chalanom za podaný výkon. 3-4 a už krče na konci, však to je normálne v tomto teple. Takže klobúk dole, sme šťastní, určite to dneska oslavíme a zajtra začne príprava na ďalší a už súťažný prvý meč. Bola nejaká taktika pri tých penaltách, že koho postaviť, ako to postaviť? Samozrejme, my sme sa na to pripravovali, na úplne všetky alternatívy. Prešli sme to naozaj dôkladne a musím povedať, že bolo tam pár chybičiek, ale však na tom budeme ešte pracovať, ale vyhrali sme. Tam je odpoveď. Takže ideálny štart do sezóny. Jasné, určite nám to pomôže. Pre malú Valentínku domáci klub daroval zo vstupného 540 eur a za trakcií išlo pre Valentínku ďalších 174 eur.